Štvrté kolo na stavbovej časti Fortuna ligy prinieslo v sobotu 10. apríla zápas medzi domácim FK Senica a hostujúcim mužstvom MFK Ružomberok. Pred úvodným hvízdom si domáci uctili pamiatku zosnulého bývalého hráča a trénera Fridricha Hutu. V prvom polčase bolo veľa súbojov, ktoré kúskovali hru, viac šancí mali hostia. V 29. minúte využili ponúknutú šancu na strelenie prvého a zároveň víťazného gólu v zápase, keď Gerecovú prihrávku premenil tvrdou strelou na gól Regály. V druhom polčase sa snažili domáci vyrovnať, no ani jedna šanca nepriniesla vytúžený gól. V 89. minúte Seničania po autovom hadzovaní dosiahli vďaka Ľubičičovi vyrovnávajúci gól, rozhodca ho však pre údajný faul neuznal. Záver zápasu bol veľmi nervózny, 3 body si napokon odviezli Ružomberčania. Sú to zápasy, ktoré nás stoja strašne veľa síl, trénerov, psychických hráčov, fyzických aj psychických. Dneska mi to všetko pripomínalo, minulý rok sme boli v podobnej situácii v Dunajskej strede, zvíťazili sme 0-1. Dneska sa zopakoval scenár presne z Dunajskej stredy. Prvý polčas z našej strany bol dobrý, bol tam taký náznak návratu k tej našej hre, ktorú sme predvádzali ešte v nedávnej minulosti. Tam by som to hodnotil veľmi kladne a druhý polčas, bohužiaľ, sa mi nestalo ešte v trenerskej kariére, ja neviem druhý polčas hodnotiť, lebo to malo s futbalom, malo čo spoločné. Nechcem sa vyjadrovať ďalším veciam, lebo nemôžem, ale druhý polčas bol skrátka zvláštny, atypický, nepríjemný a strašne málo futbalový. Samozrejme sme sklamaní. Prvý polčas sme nezvládli. Boli sme horší v odrazených loptách, v osobných súbojoch. Nevedeli sme si zvyknúť na stiahnutú obranu supera. Hrali sme to stále rovnako, stereotypne. Druhý polčas sme tú hru zjednodušili. Začali sme hrať jednoduchšie. Bez tých strát, bez tých kontier supera. To sa nám v podstate podarilo. Tú ich pressingovú formáciu sme sa snažili vypojiť z hry. Dostávali sme častejšie do pokutového územia. Aj pred bránu. Bohužiaľ, nepodarilo sa nám skórovať. Alebo podarilo, ale v podstate gól sme nakoniec nedali, ale ak sa chceme zachrániť alebo budeme sa chcieť zachrániť, tak jednoznačne budeme musieť začať budovať a najlepšie za 3 body, pretože víťazstva donášajú postavenie v tabulke. Aktuálnou informáciou je odchod Filipa Holeca z pozície športového riaditeľa FK Senica a aj mediálneho manažéra klubu Igora Tabiša. Obaja menovaní odchádzajú z klubu na vlastnú žiadosť.